Prorok Job. Jobova matka bola dcérou proroka Lúta. Jeho otec bol jedným z tých, ktorí uverili prorokovi Abrahamovi. Job vyrástol v čestného a spravodlivého muža. Vždy na prvé miesto dával Allaha. Vždy mu oddane slúžil a vo všetkom poslúchal. Bol trpezlivý a vynikal vďačnosťou. Jeden z anielov o Jobovi povedal: Najlepší tvor na zemi je dnes Job, muž ušľachtilej povahy, ktorý zobrazuje veľkú trpezlivosť a vždy spomína na svojho veľkorysého pána. On je skvelý príklad pre veriacich v Allaha. A na oplátku ho jeho pán požehnal dlhým životom a veľa služobníctva. Živí a dáva oblečenie chudobným a kupuje otrokov, aby ich oslobodil. Keď toto všetko začul Iblís, bol otrávený. Znepáčili sa mu chýry o Jobovi. Prišiel za Allahom a povedal mu, že Job ho poslúcha zo zištných dôvodov, nie z úprimného srdca. A nech teda siahne na jeho majetok, na všetko cenné, čo má, a potom uvidí, či sa mu Job neobráti chrbtom. Allah si bol istý Jobovou oddanosťou a trpezlivosťou. A tak mu dovolil Iblisovi, aby so svojimi pomocníkmi siehol na Jobov majetok. Iblís sa pred Jobom zjavil ako starý muž a vraví mu: Všetko tvoje bohatstvo je stratené. Ale Job mu pokojným hlasom odpovedal: Čo Allah odňal odo mňa, patrí jemu. Som len správca. A na chvíľu dáva komu chce a nedá komu nechce. S týmito slovami sa Job opäť poklonil k pánovi svojmu. Keď to Iblís videl, cítil sa veľmi rozhorčený, frustrovaný a tak šiel znovu za Allahom. Ja som vzal Jobovi všetok majetok, ale on je stále vďačný. Avšak on len skrýva svoje sklamanie, pretože najdôležitejšie sú pre neho deti. To bude pre neho skutočný test. Potom uvidíš, ako ťa Job odmietne. A tak dal Allah Iblísovi povolenie siahnuť mu na deti. Iblís znovu zhromaždil svojich pomocníkov a začal na Jobovi páchať zlé skutky. Zatriasol základmi domu, v ktorom Jobove deti žili, a zhodil na nich dom, všetkých ich zabil. Potom šiel za Jobom, prezlečený za muža, aby mu vyjadril svoj súcit. Upokojujúcim hlasom povedal Jobovi: Okolnosti, za ktorých tvoje deti zomreli, boli smutné. Tvoj pán ťa veru nespravodlivo odmenil za tvoje všetky modlitby. Po tomto Iblís úzkostivo čakal a dúfal, že Job teraz Allaha odmietne. Ale Job ho znovu sklamal, keď mu odpovedal: Allah niekedy dáva a niekedy berie. On je niekedy spokojný s našimi skutkami a niekedy je nespokojný s našimi skutkami. Či je to prospešné alebo škodlivé pre mňa, budem aj naďalej zotrvávať v mojom presvedčení a zostanem vďačný môjmu stvoriteľovi. Potom sa Job poklonil svojmu pánovi. Iblís bol mrzutý a preto znova vyzval pána: Pane, Job síce prišiel o majetok a prišiel aj o deti, ale je stále zdravý a mocný a istotne dúfa, že znova nadobudne majetok a deti. Daj mi moc nad jeho telom a uvidíš, ako ťa začne zanedbávať a stane sa neposlušný. Allah chcel dať Iblísovi lekciu, ktorá by ho presvedčila o tom, že Job je oddaný slova svojmu pánovi. A tak vyhovel Iblísovi a jeho tretej žiadosti. Allah mu však uložil podmienku, že mu dá moc iba nad jeho telom, nie však nad jeho dušou, intelektom alebo srdcom.
pretože v týchto miestach má znalosti o svojom stvoriteľovi a jeho náboženstve. Iblís sa začal pomstiť Jóbovi a postihol ho chorobou, zostala z neho iba kosť a koža. Trpel vážnymi bolestiami. Ale cez všetko to utrpenie Jób zostal silný vo svojej viere. Odhodlaný trpezlivo znášať všetky ťažkosti bez reptania. Dúfal v Allahovo milosrdenstvo. Dokonca aj blízki príbuzní a priatelia ho opustili. Iba jeho milujúca manželka s ním zostala. Zahrnula ho svojou láskavosťou. Zostala jeho jedinou spoločníčkou. Iblís bol zúfalý. Pomocníci sa ho pýtali: Ako je možné, že tvoja chytráckosť nezabera na Jóba a pritom zabrala na Adama? A tak sa Iblís vybral v podobe človeka za manželkou Jóba a spýtal sa jej: Kde je tvoj manžel? A ona ukázala na polomrtvé telo na posteli. Tamto je, na ceste medzi životom a smrťou. Iblís jej začal pripomínať prežité roky po boku Jóba. Na časy, keď bol zdravý a mocný. Rozplakala sa. Išla za Jóbom a s horkosťou v hlase mu povedala: Ako dlho budeme znášať toto utrpenie od Pána? Ako dlho máme zostať bez majetku, detí, priateľov? Prečo nezavoláš na Allaha, aby odňal od nás utrpenie? Iblís ti našepkal slová, aby si bola nespokojná. Povedz mi, ako dlho som sa tešil dobrému zdraviu a bohatstvu? Manželka mu odpovedala: 80 rokov. Potom sa Jób spýtal: Ako dlho takto trpím? 7 rokov. V tomto prípade sa hanbím vyzvať môjho pána, aby mi odstránil ťažkosti, pretože netrpím dlhšie ako dobu, keď som sa tešil hojnosti. Zdá sa mi, že sa tvoja viera oslabila a nie si spokojná s osudom od Allaha. Nechaj ma na pokoji a nechaj môjho pána robiť, čo sa mu zapáči. Trpko zaplakala a s ťažkým srdcom opustila Jóba a išla hľadať útočisko inde. Jób sa obrátil na Allaha, ale nie so sťažnosťou, ale s prosbou o jeho milosrdenstvo. Zavolal na pána svojho: Dotkla sa ma škoda, a ty si najmilostivejší z milostivých. A tak sme jeho prosbu splnili a zbavili ho škody, ktorá ho sprevádzala. Všemohúci Allah povedal: Spomeň podaného nášho Jóba, keď zavolal na pána svojho. Satan sa ma dotkol a spôsobil mi námahu a trápenie. Allah mu odkazuje: Dupni nohou svojou. To, čo začne vyvierať, je voda na umývanie, studená i na pitie. Dali sme mu jeho rodinu a k nej počet potomkov, podobný počtu jej členov, ako milosť od nás a poučenie pre tých, ktorí rozum majú. Jób poslúchol a takmer okamžite vyzdravel. Medzi tým sa jeho verná manželka vrátila k nemu prosiť ho o odpustenie, želajúc slúžiť mu. Pri vstupe do domu bola ohromená jeho náhlou zmenou. Jób bol opäť zdravý. Objala ho a poďakovala Allahovi za jeho milosť. Jób prisahal, že ak bude mať opäť zdravie, tak ju udrie 100-krát prútom. Ale necítil túžbu ublížiť jej. Vedel, že ak by nesplnil prísahu, bol by vinný z porušenia sľubu, ktorý dal Allahovi. A tak mu Allah skrz jeho verného služobníka vnúkol a odporúčil: Vezmi do ruky svoje zväzok slabých prútikov a udri ním, tak neporušíš prísahu svoju. My sme ho našli trpezlivého. Bol veru dobrým podaným.
On sa k Allahovi vracal.